Peknú nedeľu, príjemný podvečer, vážení a milí diváci. Dnešná téma nebude celkom vnútorne slovenská, aj keď sa nás až bytostne dotýka. Na Ukrajine, na Kryme sa dejú, dá sa povedať, historické udalosti, historické veci a svet sa možno nám mení pred očami. Mojím hosťom je preto dnes predseda zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky, poslanec pán František Šebej. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Pán Šebej, tak hovoríme o tom, že, na situácie, že situácia na Ukrajine sa ženie zúrivým tempom. Možno toto nahrávame na záznam. Nevieme, čo bude v nedeľu, keď nás budú diváci vidieť. Najprv by som poprosil taký základný poklad. Čo sa vlastne deje na tej Ukrajine, čo sa vlastne deje na tom Kryme, keby ste to mali shrnúť do nejakého takého najzákladnejšieho, takých najzákladnejších bodov? Stalo sa niečo, čo v podstate naštartovalo konanie Ruskej federácie, teda Vladimíra Putina. To, čo sa stalo, je, že na Ukrajine z tých či oných dôvodov padol režim, ktorý bol v podstate vazalský režim zočivoči Rusku, teda Janukovičov režim. A ono to celé začalo, ako treba povedať, ako študentský protest proti nepodpísaniu asociačnej dohody s Európskou úniou. Ten študentský protest ale bol brutálne potlačený políciou. Na pomoc študentom prišli vojenskí veteráni z bojov v Afganistáne, ukrajinskí. No a potom to celé eskalovalo a vlastne o Európskej únii bol ten protest možno len prvý týždeň. A potom to už bol protest stále viac a viac násilný, pretože aj polícia bola stále viac a viac násilná. To už bol protest proti v podstate skorumpovanému kleptokratickému režimu. Ten režim padol, Janukovič padol, no a Vladimír Putin, to posledné, čo si mohol dovoliť, bol štát, susedný štát, Ukrajina, bývalá súčasť Sovietskeho zväzu, ktorý by nebodaj sa podbral jednoznačne smerom k nejakým reformám Európskej únie, demokracii. No a bol to okamih, keď sa rozhodol, že začne uskutočňovať v podstate to, o čom hovorí celkom otvorene. Ten jeho projekt Euroazijskej únie je v podstate projektom obnovenia impéria. Sovietskeho zväzu. Sovietskeho zväzu a nie len Sovietskeho zväzu, ale impéria ako takého. A má aj veľmi, veľmi presne ním a ďalšími definované ideologické kontúry. To je projekt, ktorý sa jasne dištancuje od hodnot, ktoré nazývame v podstate hodnotami Západu, teda individuálna sloboda, liberálna demokracia. Týmito hodnotami ten jeho projekt pohrdá a v podstate je to autoritárny, veľmi, veľmi konzervatívno-autoritárny, zároveň nacionálny, nacionálno-socialistický, alebo ak chcete nacionálno-bolševický projekt. No a ako on, teraz v tom je ten Krym? A ten Krym je v tom takto, že teraz nejedná sa o to, že či Krym patrí k Rusku alebo nepatrí k Rusku. Jedná sa o spôsob, ktorým sa to stalo. Ten spôsob bol spôsob v podstate, ktorý sa dá pokojne označiť, ja ho tak označujem za medzinárodný banditizmus. Proste teraz, samozrejme, že to je stará stratégia využiť to, že niekde existujú etnické menšiny, ktoré patria k mojej krajine, vyhlásiť, že tie menšiny sú ohrozené o svojich právach, alebo dokonca, že sú ohrozené fyzicky, a potom im prísť na pomoc. To už robili Nemci, to opakovanie. To je Sudety. Áno. A v podstate je to len, je to veľmi podobný scenár, ako sa odohral v roku 2008 v Abcházsku a v Južnom Osecku, kde
kde Rusi jednoducho začali Abcházcom a Osetincom rozdávať ruské pasy a potom prišli na ochranu svojich občanov. A v podstate Rusko zabralo 20% gruzínskeho územia v rozpore s medzinárodným právom. A vyzerá to tak, že to je fait accompli a že sa s tým nedá nič robiť. No, tam sa hovorí o tom, že teda začal strieľať Saakašvili. Je to pravda, ale iba reagoval v Južnom Osetsku, reagoval na provokácie, ktoré to mali vyvolať. Ale tuto na Kryme nikto nestrieľal. V podstate ruské médiá šírili absolútne nehoráznú propagandu o tom, ako na Krym sa chystajú pritiahnuť fašisti z pravého sektora a už idú s hakovými krížmi a idú ubližovať banderovci. Rusom. Banderovci a tak. Nikto sa na Krym nechystal prísť. Krym je väčšinovo ruský naozaj a už nehovoriac o Sevastopole, čo je prakticky čisto ruské mesto. A v podstate tam etnickým Rusom naozaj nikto neskrivil vláska na hlave, ani sa nechystal. No a teraz, aký mal ten Vladimír Putin teda s tým zámer? Lebo čo prebleskuje, no tak Krym je chudobný, budú ho musieť dotovať. Rusi na to ekonomicky, na tú dotáciu toho Krymu viac menej za to zaplatia. Aký bol teda zmysel toho celého, lebo napokon vláda v Kyjeve existuje ďalej. Tak, tá revolúcia, akože revolúcia prebehla. Treba povedať, že ak Putin uvažuje o obnove impéria, aj obnove, aj by som povedal po geopolitickej mocenskej stránke, no tak ten Krym je, ten Sevastopol je miesto, kde je jediná námorná základňa v teplých vodách, by sa dalo povedať, lebo to tam na severe nie sú celkom teplé vody. Pre Čiernomorskú flotilu a je nesmierne vojensky dôležitá pre Rusko. No ale Ukrajina to nechcela u Rusku zobrať. Nechcela, Ukrajina uzavrela v roku 2010 s Ruskom dohodu o prenájme do roku 2042. No ale prečo by si malo Rusko niečo prenajímať, keď to môže vlastniť, že? Z pohľadu teda Putina. No ale viete, keď to tak zoberiem, no tak tá cena za ten prenájom je 100 miliónov dolárov ročne. Kdežto tie náklady na živenie Krymu, kde idú teraz zvýšiť dôchodky od trojnásobne, keďže sú podstatne nižšie ako v Rusku a Putin práve slúbil, tak iba tie náklady na zvýšenie dôchodkov sú dlhodobo o mnoho vyššie ako tých 100 miliónov dolárov toho ročného prenájmu. Aký to má takto, že keď niekto uvažuje v zmysle teritoriálnej expanzie, nerieši náklady na dôchodky. To je úplne vedľajšia položka. Keď sa človek pozerá na to, čo sa deje v Rusku, tak Rusko práve zažíva vlnu, by som povedal, šialene zvýšenej popularity Vladimíra Putina. Ľudia sú v akomsi rauši, proste, nie všetci samozrejme, ale strašne veľa Rusov prepadlo nadšeniu z toho, že sa objavil vodca, ktorý obnovuje, by som povedal, zašlú slávu Ruska a jeho význam vo svete a ten teritoriálny zisk toho Krymu, ktorý je mimochodom naozaj Rusmi vnímaný ako čosi, čo im má logicky patriť, tak dokončil aj Gorbačov to konštatoval. Tak v podstate to Putinovi určite stojí za to a nepozerá na, by som povedal, ekonomické náklady, napríklad v súvislosti so zvýšením dôchodkov. Zároveň teda to, že nepozerá na takéto drobnosti, je jasné aj z toho, že ako sa on chová ku svojej krajine, veď tá
No dobre, ja sa ale pýtam sa na ten strategický zmysel, hej, lebo podľa môjho názoru teda dobre, to bola moja reakcia na to, že prenájom. No tak ten prenájom nie je až taký drahý, ako budú, lebo vy ste hovorili o tom prenájme, hej, a ste povedali, že lepšie je to mať ako prenajímať. No a na to som ja povedal, že ten prenájom nebol až taký drahý, aby napríklad tie náklady na Krym, čím tým, že sa pripojí k Ruskej federácii, neboli podstatne vyššie. Čiže teda tento argument, že prenájom je horší ako to vlastniť, zrejme celkom sedieť nebude. A teda to sa pýtam, že aký je strategický proste zmysel toho záboru Krymu, keď zároveň je vidieť, že si podstatne zhoršil vzťahy s Európskou úniou a so Spojenými štátmi. O tak podstatne zhoršil vzťahy. On v podstate zhoršil vzťahy. No tak Rusko má... Rusko v Putinovom poňatí vníma tak či onak Spojené štáty a Európu ako nepriateľský priestor. To, že Európania označovali Rusko za strategického partnera a nahovárali si, že v podstate je to problematický partner, ale predsa len partner, on to tak nevníma. Ani ruské médiá to tak nevnímajú. V podstate je vyslovene to nastavenie Ruska voči Západu je hostilné, proste je vyslovene... Nepriateľské. Prosím? Nepriateľské. Nepriateľské, áno. A on jednoducho, aký má v podstate Rusko v skutočnosti zisk proste z toho, že má Abcházsko a Južné Osetsko? No nejaký. Nie je to... Je to proste zabratie teritória, je to deklarovanie moci, je to... Keď myslí nejaká politická elita imperiálne, alebo nejaký politik, keď sám seba definuje v podstate ako imperiálnu figuru a zjavne, že Putinovi sa to stalo. Putin je človek, ktorý seba vníma ako vodcu opätovne Veľkého Ruska. On všetky tie vedľajšie znaky, tie také komické vedľajšie znaky, ako sklon fotografovať sa s puškou v ruke a s odhalenou hruďou a tak ďalej. Alfa samec. No tak pre ňoho teritoriálne zisky znamenajú zväčšovanie ríše. To je čistá psychológia, to nie je ekonomia. Posilnenie vnútro... A samozrejme aj posilnenie vnútropolitickej pozície, však v podstate, keď sa Nemecko kedysi rútilo do záhuby, vlastne do svetovej vojny, tak tie teritoriálne, by som povedal, krádeže, expandovanie bolo prijímané väčšinou Nemcov s veľkým nadšením. A to isté sa deje teda v Rusku, pretože zdá sa, že to kolektívne podvedomie Rusov proste je stratou Sovietskeho zväzu, stratou veľkosti, stratou významu, je zranené. Nie len Putinovo vedomie, ale aj bežných Rusov ako takých. A v tejto chvíli sa Putin stal, zdá sa, pre pomerne veľkú časť Rusov teda ako hrdinom. Teraz sa naznačujete tým to, že tá expanzia, tie agresívne chuťky môžu prerásť aj povedzme na iné regióny Ukrajiny, prípadne dokonca teraz na Pobaltie, kde tiež žijú Rusy. Ja som si istý, že také riziko existuje. Ja v tejto chvíli by človek fakt potreboval kryštálovú gulu, aby z nej mohol vyčítať, že čo naozaj Putin ešte urobí. Ale podľa mňa napríklad jeho ambícia siahnuť aj na ďalšie územia Ukrajiny je už teraz čitateľná, samozrejme. Lebo nielen kvôli tomu, že tam žijú ruské menšiny, ale napríklad... Ale zase treba povedať, že už tam nežijú tie ruské menšiny vo väčšine, ako v prípade Krymu. Áno, no na niektorých miestach áno. Ešte sú miesta, kde... Pokiaľ viem, Odesa. Že Odesa napríklad. No ale samozrejme, že v blízkosti Odesy ešte aj napríklad, že ak chcú Rusi stavať veľké vojenské námorné lode, nemajú také lodenice.
Oni tie sú na Ukrajine. Tie sú v blízkosti Odesy. Tam sú tie lodenice. Nemajú na severe žiadne? Ale severné prístavy... nie, bojové lodstvo sa stávalo tam. A toto je proste problém. No ja opakujem ten argument, že Ukrajina by im nebránila ani na tom Kryme stavať čokoľvek, hej, keď mali ten prenájom do 2042, tak nech si tam stavajú, čo chcú. Opakujem znovu, že ja to vnímam ako psychologické nastavenie Putina a jeho režimu a ľudí okolo neho. Ja chcem, jeden z ideológov tej Euroazijskej únie, ktorý má blízko ku Kremľu a ktorý mal blízko pôvodne k Zjuganovovi a to je líder komunistov ruských, ktorý bol v tej obnovenej bolševickej strane, sa volal Alexander Dugin. A on napísal, jeho spisy sú veľmi populárne v Rusku, a on sa otvorene, projekt Euroazijskej únie nie je len teritoriálny projekt. To je, už som povedal, to je ideologický projekt, ktorý sám seba dokonca Dugin definuje ako fašistu, teda nie nacistu, fašistu, ako toho pravého, a hovorí, Nemci boli babráci a ale my... Ale to je potom dosť paradoxné, že Moskva hovorí teraz ako jeden z tých hlavných argumentov, ktoré odoznievajú proti vláde v Kyjeve, je ten, že je fašistická a že Kyjev ovládli fašisti. Ale tak, a zároveň ten Dugin, o ktorom hovoríte, že z neho čerpajú, tak sa deklaruje ako fašista. Tak to je zaujímavé. Áno. To je ten paradox. Fakt je ten, že ten ukrajinský pravý sektor a tá ťahniboková strana Svoboda, to sú takí náckovia. A keby sme ich mali porovnať, povedzme, na slovenskom kontexte, ako Kotleba, Slota, alebo ako, kam by ste ich zaradili? Ja by som ich radil skôr k tomu Kotlebovi ako k Slotovi. Slota je nacionalistický kšeftár, ale proste za tým necítim ten nacistický ideologický náter, ktorý cítim za Kotlebom a za pravým sektorom na Ukrajine. Proste a tá strana Svoboda je Svoboda, ktorá je súčasťou toho politického spektra ukrajinského. No tak tam sa môže napríklad človek stať členom len keď je etnický Ukrajinec. To naznačuje ten postoj. Áno, tu si pamätám, že aj SNS mala svojho času takú myšlienku, že dokonca to mala aj v stanovách, že môže byť iba Slovák, a to bolo ešte v 90. rokoch. A po veľkej kritike to škrtli. To mala SNS. No, to je jedno, ale s tým obvinením z fašizmu zo strany Rusov, to je skutočne, že povedala Sova Vrabcovi, že má veľkú hlavu. No, samozrejme, že sú na Ukrajine nacisti. No ale ako práve a, to je to, že... Ale nie je to dominantná politická sila. Oni boli v tých protestoch, napríklad tí mládenci z toho, tí skinheadi z toho pravého sektora, oni boli veľmi viditeľní, lebo to sú tí bitkári. To sú tí bojovníci, bitkári. Ale v skutočnosti... No ale napríklad, teraz vás preruším, teraz napríklad bola tá televízna videonahrávka, tak to nebol holohlavý, ten mal dlhé vlasy, tak s takým copom, ktorý toho riaditeľa televízie fyzicky prinútil podať výpoveď. To bol z tej strany Svoboda. To bol z tej strany, ten má zase dlhý, ten má taký cop. Čo na to hovoríte? Či nechcem byť advokátom diabla, ale predsa len tá ruská argumentácia, že tam dochádza k rôznym excesom, tak na základe už tejto snímky... To dochádza. Ale to samozrejme, že dochádza. Opakujem ale znovu, voľby ukážu, že toto sú marginálne politické sily. Tak pozor, marginálne. Tak keď viete si predstaviť, že na Slovensku by prišiel do verejnoprávnej televízie nejaký poslanec, lebo to bol poslanec, a fyzicky by posadil Miku a by mu dal dve facky a podpíš výpoveď. No ako toto je zjavný extrém. Toto je nie, momentálna situácia na Ukrajine. Ja som ale presvedčený, že po voľbách sa ukáže na Ukrajine,
že toto nebudú dominantné politické sily. Tie sú len v tejto situácii, kde vlastne, vlastne štátna moc je v podstate rozdrobená, vetchá a tak ďalej, tak sa takýto násilní tupci presadzujú. Ale opakujem znovu, to ruské obvinenie nie je na mieste, pretože že napríklad keď sa pozrieme, že na počet rasovo motivovaných násilných činov, vražd, aký je na Ukrajine, aký je v Rusku, tak Rusko je v podstate strašne temná krajina z tohoto hľadiska. Stačí byť niekým s tmavšou pleťou v takej Moskve, alebo tak. Tak hlavne Kaukazanom. Kaukazanom, alebo tak. A zrazu má človek problém. No a povedzme si rovno, že... No ale dobre, ešte sa, k tomu by som sa ešte... No, ale to stále nie je dôvod, aj keby čokoľvek sa dialo... Na anexiu územia. Samozrejme. A tá, povedzme si rovno, že dá sa počítať s tým, že kdekoľvek sú ruské menšiny, tak to bude Vladimír Putin pravdepodobne v budúcnosti, veľmi blízkej budúcnosti, považovať za legitímny dôvod prísť ich chrániť. No tak napríklad... dobre, kdekoľvek, ako kdekoľvek. No tak Litva, Estonsko... No dobre, nepríde do Karlových Varov, že áno. Nepríde, no ale Litva, Estonsko sú bližšie ako Karlové Vary. Litva už sa nechal počuť, že prejavil proste starosť o ruskú menšinu žijúcu v Estonsku. No ale to sú členovia NATO a Európskej únie. Áno. A teraz viete si predstaviť. Vôbec, teda my sme si nevedeli predstaviť ani ten Krym ešte pred mesiacom alebo dvomi. To je fakt. Ale viete si predstaviť, že by vôbec, nechcem to ani vysloviť, že by takýmto spôsobom zautočil na Estonsko. A čo by sa potom stalo? To by musela byť... Ja si to neviem predstaviť. Do akej miery tu hrozí globálna vojna? Áno, hrozí. Otázka je, do akej miery je Putin dostatočne šialený a do akej miery, akým spôsobom on vyhodnocuje pravdepodobnú reakciu Západu, teda NATO. Lebo naozaj, v prípade, že sa pokusí o zabratie, opätovné zabratie teritória bývalých sovietských republik, teda Litvy, Lotyšska, Estonska, tak... Tak to NATO nemôže mlčať. To sa nedá. Tak sú dve možnosti. Buď NATO neurobi nič a potom zanikne, lebo nenaplní úplne základný zmysel svojho vzniku, čiže článok 5, povinnosť prísť brániť. Alebo máme tu čosi ako svetovú vojnu. A to teda... Aby si to teda viete predstaviť, že ten druhý scenár by bol reálny. Lebo teraz všetci diváci si hovoria, tak potom radšej nech je ten prvý scenár a nech na to zanikne. A kašleme na Litvu a Estonsko, veď aj oni sú trochu ďaleko. To si teraz mnohý divák povie, lebo to je stále lepšie, vyzerá stále lepšie ako svetová vojna. A čo ďalej? Áno, vyzerá to stále lepšie ako svetová vojna. A ja neviem, čo ďalej. Ja v podstate mňa obchádza hrôza pri tej predstave. Ale fakt je ten, že Estonci, Lotyši a Litovci majú ešte v živej pamäti, podobne ako krymskí Tatári mimochodom na Kryme, majú v živej pamäti, čo sa stalo v roku 1940, keď Stalin zabral tie pobaltské republiky. Jednoducho zo všetkých troch štátov vyviezol skoro kompletne strednú triedu, alebo teda všetkých vzdelaných ľudí, inteligenciu a tak ďalej, do sibirských gulagov a v podstate ich skoro všetkých povraždil. A nasťahoval tam etnických Rusov, ktorí sú tam teraz tá menšina. A ich potomkovia sú tam tie ruské menšiny. Fakt je ten, že napríklad tie Estonci sa bohvie ako k tým svojim menšinám nechovali, teda k ruskej menšine, tam keď kto chcel estonské občianstvo, musel proste skladať skúšky z pomerne úplne cudzieho estonského jazyka. A povedzme si tiež, že dodnes tam platia zákony, myslím aj v Litve nejaké, sloboda každej krajiny sa dá vnútorná
sloboda a jej demokratickosť sa dá posúdiť podľa toho, ako sa chová k svojim menšinám. Chovať sa týmto spôsobom k menšinám je nielenže zle, ale je to vyslovene hlúpe a krátkozraké. No, oni majú naozaj ten reflex, ten resentiment z minulosti. Majú ten reflex, pretože im Rusi strašným spôsobom ublížili. Mimochodom, ten reflex majú aj Ukrajinci. Teda tí etnickí Ukrajinci, tí nacionalistickí Ukrajinci, ktorí považujú Stepana Banderu za svojho národného hrdinu. Jednoducho preto, že Ukrajina, odporúčam čítať, vyšla v preklade knižka Timothyho Snydera Krvavá zem alebo Krvavé zeme, ktorá sa zaoberá východným Poľskom a Ukrajinou, kde sa dejinami 20. storočí Halič, čo sa tam všetko odohralo. No tak v podstate, počnúc tými strašnými hladomormi v 20-30 rokoch, ktoré Stalin usporiadal na Ukrajine, kde zomrelo 5 alebo 6 miliónov ľudí od hladu. Plus všetko to ostatné jednoducho zobudilo v Ukrajincoch proste potrebu ísť na dištanc, na veľkú vzdialenosť od Ruska. Hovoríme o západnej Ukrajine. S výnimkou podkarpatskej Rusy, čo je zase isté špecifikum, lebo tam je maďarská menšina a tak ďalej. Podkarpatská Rusíne, tam je 800 alebo 900 tisíc Rusínov, ktorí naopak sa boja ukrajinského nacionalizmu pre zmenu. Maďari veľmi zle prijali, a to bol napríklad mimoriadne nešťastný krok tej novej vlády, keď prvú vec, čo urobila, tak zrušila jazykový zákon. Áno, to bolo neobyčajne stupidný krok. Našťastie ten úradujúci prezident Turčinov ten zákon nepodpísal. Nepodpísal, ale to bola hneď v prvom kroku monumentálna stupidita, lebo jednoducho zrazu sa všetky menšiny, nielen Rusy, aj Maďari. Zrazu sa Maďari, Rusíni, Poliaci, Bielorusi, Moldavania, Gagauzi, všetci sa mohli cítiť ohrození, pretože im bolo zobrané to základné právo komunikovať vo svojom jazyku, teda úradne. A pričom samozrejme v praxi, kto môže na Ukrajine, kde väčšina ľudí tak či onak je prinajmenej bilingválna, zabrániť ľuďom komunikovať, používať ruštinu. Väčšina ukrajinských politikov, ktorí sú Ukrajinci ako Kličko, Timošenko a tak ďalej, sú ruskojazyční. Hej. No, ale povedzme si rovno, že samozrejme Rusínom napríklad Ukrajina neumožnila byť Rusínmi. Oni sa to nie je etnikum, ktoré podľa Ukrajincov existuje. Rusíni si samozrejme myslia niečo úplne iného. A samozrejme, že Maďari, tam je asi 150-160 tisíc Maďarov žijúcich na tej bývalej podkarpatskej Rusi. A samozrejme, že oni tiež majú veľa dôvodov. Tá podkarpatská Rus, ktorá je nám úplne najbližšie. Bola súčasť našich dejín. Československá. Nie ruských, nie ukrajinských dejín, našich dejín. Hej, lebo to fakticky ešte aj pred 18. To bolo Rakúsko. To bolo Rakúsko-Uhorsko. Áno. Tá podkarpatská Rus. Môj otec tam mimochodom za prvej republiky riadil ťažbu dreva. Tá podkarpatská Rus je ešte v rámci tej západnej Ukrajiny zase špecifikum, ktoré skôr zase možno teda inklinuje k tým Rusom. Teda pokladáte... On inklinuje k Rusom v takom slova zmysle, že berie ich ako ochranu. Hovorí sa tam, že oni, tí Rusi, by ich ochránili pred tým, čoho sa boja, teda pred ukrajinskými nacionalistami. Takto to vnímam. No, dobre, ešte by som sa predsa len vrátil, lebo opakujem, že by som nebol advokátom, nechcel byť advokátom diabla, ale aby to bolo teda tak vyvážené, tak predsa len ten zrod tej Jaceniukovej vlády a teda to, čo mu, tie udalosti, ktoré tomu predchádzali, čo sa vyskytuje v tej ruskej argumentácii aj mimo rámec toho, že fašisti a banderovci a tak ďalej, tak on je spochybňovaný a tie argumenty nie že sú legitímne, ale sa strácajú v určitých právnych kľúčkach alebo nezrovnalostiach. No ide tam o to, že tam teda noc pred tým, ako teda došlo k tomu úteku Janukoviča a k tomu prevzatiu moci,
tak tam boli ministri zahraničných vecí Francúzska, Nemecka a Poľska, ktorí dohodli určitú tranzíciu moci, vrátane vzniku novej vlády, prechodu k ústave z roku 2004 s predstaviteľmi ako opozície, tak aj Majdanu, hej, toho Majdanu, tých vzbúrencov. A teraz tá ruská argumentácia trvá na tom, že tá dohoda, ktorú koniec koncov nepodpísal emisár Putinov, ktorý tiež bol pri tej dohode, on tiež bol a jediný ju nepodpísal, Putinov emisár. A teraz ruská strana tvrdí, že proste táto dohoda, ktorú ako garantovali traja veľvyslanci, traja ministri Európskej únie, významní ministri, nebola dodržaná zo strany opozície a teda Majdanu. A preto je teda tá celá vláda ako v Kieve dnešná nelegitímna. A zvrhnutie Janukoviča nelegitímne. A tým pádom oni nemôžu rokovať s nelegitímnou vládou v Kieve. No tak nelegitímna. To je otázka interpretácie. Ona, tá vláda, vznikla z absolútne väčšinovej vôle normálne zvoleného ukrajinského parlamentu. Druhá vec je, že akú rolu tam hral ten Majdan, ľudia na ulici a tak ďalej, ale legitimita, nelegitimita vlády v podstate schovaná v nejakých diverzných právnych interpretáciách, ale nie je dôvod na zaberanie územia. A treba povedať, že teda Rusi tým, čo urobili na Kryme, že tam poslali svoje vojenské jednotky neoznačené ako banditov, a v podstate anektovali územie susedného štátu, hoci tam žijú etnickí Rusi a hoci to kedysi bolo Rusko, tak oni porušili o mnoho vážnejšiu dohodu. Z roku 94, takzvanú Budapešťanskú deklaráciu. Ukrajina totižto, keď sa rozpadol Sovietsky zväz, tak vlastnila nukleárne zbrane. A vzdala sa ich slávnostne podpisom tej Budapešťanskej deklarácie, kde Rusko, Veľká Británia a Spojené štáty spoločne garantovali výmenou za to, že sa vzdá nukleárnych zbraní Ukrajina, garantovali územnú nedotknuteľnosť Ukrajiny. Rusko porušilo svoj vlastný podpis. To je vážnejšia dohoda ako tá, ktorú nejak narýchlo pricestovaní traja ministri. Všetci dávali klobúk dole, že tí traja ministri, teda Radek Sikorský, Laurent Fabius a Steinmeier, že v podstate dosiahli ochotu zastaviť násilný konflikt na tej Ukrajine. Lenže tie udalosti po tej dohode jednoducho sa vymkli z rúk, rozbehli sa ďalej. A v podstate Janukovič... No len potom tí európski ministri prečo garantovali niečo, čo nemohli ale splniť? Ale európski ministri tam neboli, oni niečo spoločne podpísali, ale oni tam boli, ako by som povedal, pôrodné baby, ale tá dohoda bola medzi opozíciou a Janukovičom. Oni neboli priamo... No dobre, a opozícia nevedela dodržať svoju časť dohody. Nedokázala dodržať svoju časť dohody. To je v poriadku. Opakujem znovu. Nie je to dôvod vyhlásiť na anexiu územia. To je predsa... Ale keď Putin hovorí, že nemá s kým rokovať v Kieve, lebo tá vláda je nelegitimná a preto teda tie rokovania nemôže viesť, Tak tento argument používa. Ale to je nezmysel. Tak to je to isté, ako povedzme u nás, keď padla Radičovej vláda, tak povedzme, že by celá vláda odstúpila kompletne a že v parlamente s nejakou nanovo definovanou väčšinou by vznikla iná vláda. Neboli by predčasné voľby, bola by iná vláda. Definovaná parlamentnou väčšinou. To by znamenalo, že Slovensko nemá legitímnu vládu, je to nezmysel. Neviem, či sa to dá celkom porovnať. Ale je to, toto je úplne irrelevantné a v skutočnosti... No, irrelevantné. Oni hovoria, že to je púč, hej, že to bol neústavný púč.
Janukovič bol vyhnaný, lebo mu išlo o hrdlo, hej, čo je možné, čo sa nedá vylúčiť. Dobre, ako povedzme si rovno, že Janukoviča činia zodpovedným za tých asi 100 mŕtvych, po prvé, a po druhé, činia ho zodpovedným za naozaj mega zlodejstvo na vlastnom ľude. A v podstate je to darebák, takže že púč, nepúč, fakt je ten, že Ukrajinci mali, zdá sa, ešte aj tí ruskojazyční Janukoviča plné zuby. No a potom je tam ešte jedna línia, ktorá sa vedie, neviem do akej miery je konšpiračná, teda že tí ostreľovači niektorí, že nie za všetkých tých 100 mŕtvych nesie zodpovednosť Janukovič, lebo niektorí ostreľovači mohli byť najatí pravým sektorom, hej, aby ten, a to tiež teda koluje a tiež to nebolo vyvrátené. Čo na to povedať? Boli to vojenskí ostreľovači, pretože že tá presnosť streľby aj podľa výpovedí ukrajinských lekárov, ktorým sa tie obete dostali do ruky, v podstate to ukazuje, že to neboli žiadni amatéri. Samozrejme, že aj profesionálni ostreľovači sa dajú najať, ale to je v tejto chvíli ale úplne irrelevantné. Je, len poukazujem na to, že Moskva, proste Kreml má nejaké argumenty, ktoré ako nie sú argumenty, opakujem a ja súhlasím s tým, nie sú argumenty na anexiu Krymu, ale sú to argumenty na spochybnenie tej vlády, ktorá je v Kyjeve a tým ale pádom... Ale dobre, no tak tá vláda je pochybná a z nových volieb vzíde nová, tentokrát legitímna vláda. Čo sa k tomu dá povedať? To je, opakujem znovu, to nie je dôvod na ten typ správania sa, ktoré predviedlo Rusko. A dokonca si myslím, používa právo na seba určenie. Právo na seba určenie a národ. Hej. No dobre, a čo, keď sa hlásili o svoje právo na seba určenie Čečeni? Putinovo Rusko v podstate tam usporiadalo masaker, pri ktorom zabili 50 000 ľudí a v podstate zrovnali mesto Grozny zo zemou. Ja netvrdím, že v ruskej argumentácii nie sú diery. Ja tvrdím to, že oni tiež nájdu niečo, čo môžu použiť. Čo sa dá použiť. Dobre, Hitler našiel v podstate sebou samým usporiadaný útok na vysielač v Gliviciach. Isté, kto strieľal, sa možno dozvieme. Ale dobre, ako vnímate teraz politiku Európskej únie vo vzťahu k tomuto konfliktu, teda jednak vo vzťahu k Ukrajine, či robí dosť na to, aby tej krajine, ktorej mimochodom ešte sme o tom ani nehovorili, ale to je ekonomická otázka, je v bankrote. De facto tá krajina je v bankrote. Je v ekonomickom bankrote. A potom vo vzťahu k Rusku, kde teda sa hovorí, a ja s tým súhlasím, že tie sankcie, ktoré doteraz boli zavedené, sú smiešné. Áno. Takto, že sankcie sú vždy čosi ako reakcia. Poprvé majú byť trestom a po druhé majú byť nátlakovým prostriedkom, ktorý si má vynútiť zmenu správania. Zdá sa, že sú neúčinné. Oni sú smiešné ešte aj očami Rusov, pretože ten prvý nábeh sankcií bol taký, že v podstate zablokovali konta niektorým ruským politickým funkcionárom, ktorí pravdepodobne ani žiadne konta na západe nemajú. No nie som si istý, či existuje ruský funkcionár, ktorý nemá konto na západe. To by som si dovolil pochybovať, či existuje ruský funkcionár, ktorý nemá konto na západe. To by som. A tak vystupovateľné konto. No tak vystupovateľné. Áno, tak je to otázka, ja ako to vnímam? Vnímam to tak, že Európa teraz žne plody svojej vlastnej 10-ročia trvajúcej nezodpovednosti a hlúposti. V podstate Európa dobrovoľne prišla o svoje vojenské schopnosti. Európa úplne dobrovoľne, cítiac sa veľmi istá, proste... No teraz mnohí diváci si hovoria, že chvála Bohu, že Európa prišla do vojenskej schopnosti, lebo predpokladá, že všetko je lepšie ako vojna. A samozrejme, ale keď máte silnú krajinu s viditeľne
schopnými ozbrojenými silami, tak je menšia pravdepodobnosť, že bude napadnutá. Tá vyzbrojenosť, tie zbrane a tie vojenské schopnosti sú dobré predovšetkým na to, aby si na vás nikto nedovolil niečo. Nie preto, že potrebujete nevyhnutne viesť vojnu. Ale v podstate naozaj je to taká analogia vlastne celého obdobia studenej vojny, kde platila tá doktrína, ktorá má tú šialenú skratku, že MAD, Mutually Assured Destruction, to je vzájomne zaručené zničenie, kde jednoducho tie mocenské bloky, jednak sovietský a jednak západný, vedený Spojenými štátmi, vzhľadom na existenciu nukleárnych zbraní, jednoducho spolu polstoročia neviedli žiadnu vojnu, pretože by to bolo priveľké riziko. A Európa momentálne v podstate sa zmôže len na nejaké veľmi nepresvedčivé sankcie, kde ešte stále hovorí, a čo keď nám to ekonomicky ublíži. Ekonomické sankcie nie sú. A tu sa chcem práve spýtať, že teda podľa vás by boli na mieste ekonomické sankcie stojí to za to, aby, lebo je evidentné, že oni majú dva konce, hej, teda je aj ten koniec bumerangový, že zasiahnu aj Slovensko. Ja sa pýtam, aká je cena slobody. Ja sa pýtam, kam až siahajú Putinove ambície. Územne, myslím. No, väčšina ľudí si stále myslí, že určite nie je po Slovensku. Hej, že pokiaľ tam v Estonsku zostane, tak... Ja som si nie istý. Aj obrana slobody... No na Slovensku niečo, aspoň nemáme rúskú menšinu, okrem mafiánov. No isté, ale ľudí, ktorí sa zasnívane pozerajú na Putina a jeho politický profil, tak takých tu máme dosť. A naozaj... Ja by som rád, keby tento okamih poslúžil Európe aj Spojeným štátom ako budiček. Aby konečne precitli zo sna o kooperujúcom svete, kde platia pravidlá a kde soft power proste medzi diplomácie dokáže všetko riešiť, lebo taký ten svet nie je. Najvyšší čas, keď nás ohrozuje naša vlastná závislosť, povedzme, na ruských dodávkach plynu a uhlovodíku ako takých. Najvyšší čas, aby sme sa postarali o to, a teraz myslím nielen na Slovákov, ale Európu, aby sme mali iné zdroje. No. Je to prvý logický krok. Najvyšší čas, aby sme... To stojí peniaze. A teraz, aj keď ten ruský plyn je paradoxne drahý. Boli by to dobre investované peniaze. Boli by to peniaze investované do vlastného pocitu bezpečnosti. A teraz, viete, Európa je v kríze. Sa vykopáva, sa vyhrávava z krízy. Tu je 5 rokov recesie, stagnácie, respektíve veľmi pomalého rastu. Kopa krajín je zadlžených. Politici sú demokraticky volení. Záujem voličov je evidentne iný. Ako to presadiť? Ako presadiť, lebo to znamená paradigmatická zmena pohľadu. To by chcelo paradigmatickú zmenu pohľadu vôbec na bezpečnosť, energetickú, vojenskú. Je to možné, je možné takáto zmena v tejto situácii? Lebo ešte keby sme boli pred rokom 2008, keď aj Európa rástla, keď bola tá bublinová eufória, ale v tejto situácii... Tak chce sa mi veriť, že je to možné, hoci aj mňou zmietajú pochybnosti, že vlastne či demokracia nenaráža na svoje mantinely. Viete, akože že keď Európa si zvykla na to, že k moci sa sústavne dostávajú politici, ktorí podplácajú voličov v podstate neudržateľnými sociálnymi benefitmi, a ktorí nie sú schopní správať sa racionálne, keď tak by som povedal, vôľa ľudu zvíťazí a Európa bude kráčať proste míľovými krokmi proste ku katastrofe ekonomickej a nakoniec možno aj politickej.
No dobre, ale aká je, no dobre, tak ku katastrofe ekonomické, politické, keď ostajeme, lebo samozrejme tých problémov, pred ktorými stojí Európa, je podstatne viac, hej, tento sa teraz vynuril a je zrejme vôbec najväčší, aká je realita toho, že tá expanzívnosť Ruska by mohla skutočne zasiahnuť, povedzme, ten region strednej Európy. Alebo, a teraz nemyslím tú vojenskú stránku, aj keď tá vojenská, že by proste prišiel ďalší rok 68, ale jednoducho tým, že tá hranica sa posunie niekde k Užhorodu, čo je taký scénar, a tu začnú prenikať, povedzme, rôzne ruské vplyvy. Veď tie ruské vplyvy, tie sem to Rusko nemusí prísť opätovne s tankami. Ako v 68. Ono postačí, keď rôznymi cestami sa k moci dostanú na Slovensku, Maďarsku, proste politické elity, ktoré budú v podstate vazalskými elitami. Politické elity, to sa dá hovoriť, že už aj terajšia vláda a tak ďalej má viac proruské stanoviska, ako povedzme je priemer Európskej únie, aby som to tak nechal, keďže je volebná kampaň, tak do toho nechcem ísť. Ale napríklad už dnes ovplyvňuje ruská prítomnosť, ruská moc, politické rozhodovanie. Napríklad na Slovensku, a to bez ohľadu na to, či je dnes vláda, povedzme, predsedu Fica, alebo by bola niekoho iného. Napríklad tá energetická závislosť, áno. alebo trebárs to, že sa rokuje o výstavbe ďalších dvoch blokov v Bohuniciach s ruskou firmou, áno. Tak viac menej doslova vplývajú na slovenské rozhodnutia, treba vo vzťahu k ukrajinskej kríze. A či tento efekt sa nemôže proste prehlbovať, a vlastne slovenská politická trieda príde o svoj právnosť v rozhodovaní vzhľadom na tieto väzby. A to ste to úplne presne pomenovali. Naozaj, v podstate, teda z toho, čo ja viem, čo som čítal z pera expertov na energetiku, tak vlastne v Spojených štátoch by už dnes žiadna firma nešla stavať atomovú elektráreň, lebo sa nezaplatí. A v podstate veľké ruské štátne firmy, ako je Rosatom alebo Gazprom a tak ďalej, ich investície sú zriedka čisto ekonomickými investíciami, ak vôbec. Napríklad teraz povieme, obrovská investícia, investovali... možno to súvisí s tým, čo Maďarsko, ktoré teraz uzavrelo obrovský kšeft s Rosatomom. To nie sú, aspoň ja to tak vnímam, že to nie sú investície, ktoré sa robia so zámerom zarobiť peniaze. Tiež, ale v princípe je tam úplne jasný zámer v podstate získať vplyv, získať spolurozhodovacie slovo, proste mať je to vlastne forma istej teritoriálnej expanzie. Pozrite sa, Čína. Proste jednoducho žijeme v trhovom prostredí, áno. V slobodnej ekonomike, kde de facto by sa nemalo brániť ekonomickým dohodám, zmluvám. Tu však nastupuje iný rozmer. Toto je jednoznačne s tým ekonomickým vplyvom prichádza by som povedal, politický vplyv. A aj vplyv na potenciálne naše... Ja preto som už dávno vravel, že napríklad taký projekt široko rozchodnej je politický projekt, ktorý nám ekonomicky nemôže nič priniesť, ale jednoducho nie je preto, že by sa na tom vlaku vozili nejaké tanky alebo čo, ale je to, príde sem ruská štátna firma, ktorá jednoducho v podstate zrazu ich tu máme na území. A pričom samozrejme, že... Tak je to jednak podnikateľská kultúra, ešte okrem iného. Okrem toho vplyvu ešte podnikateľská kultúra. Hej, no tak ak
chce niekto... To myslím ako konkrétne veci, že na Slovensku tá kultúra, keď sa strieľalo... Áno. A sa vraždilo v podnikateľskom prostredí, bola v 90. rokoch. A s Mečiarom, ako si teda nie úplne tak niečo sa deje všade, ale fakticky zmizla. A v Rusku je zase táto kultúra na dennom poriadku. K tomu len teoreticky hovorím, že áno, samozrejme. Neexistujú veci, ktoré sú od seba nezávislé. V tom okamihu, keď... Ale to platí všeobecne. To je jednoducho, ja nehovorím, že treba ruským firmám zabrániť proste investovať, ale toto sú špeciálne štátne, veľké strategické štátne firmy, ktoré sú používané ako politické nástroje. Dvaja ruskí analytici napísali, u nás bola preložená knižka o Gazprome ako politickej zbrani Ruska. To sú firmy, ktoré sú nástrojmi politickej expanzie, nástrojmi politiky. Preto je lepšie sa takýmto investíciám u nás vyhnúť. Notabene, keď sú ešte ekonomicky veľmi sporné. Podľa vás by Slovensko, povedzme, čo sa týka tých rokovaní o Bohuniciach, malo z toho vystúpiť? Samozrejme. Som si istý. Nepotrebujeme ďalšie dva bloky. Hovorí sa aj o tom, že Ukrajine by sa dalo pomôcť spätným chodom plynu. Je to nejako reálne, alebo vidíte v slovenskej politike, a tu sa zase vraciam k tej pôvodnej myšlienke, že vlastne už ten vplyv tu existuje. Ja to tak trochu cítim, že existuje v slovenskej politike voči tomu už odpor. Aby ten Eustream... Pričom na to tlačí Európska komisia. Existuje odpor hlavne teda na čele slovenskej vlády, ale že v slovenskej politike univerzálne, že by existoval odpor. Ja by som skôr povedal, že cítim, že väčšina slovenských politikov má starosť, aby to príliš nebolelo. Napríklad také pomáhanie Ukrajiny. Ale to sa týka celej Európy. To je vidieť. To sa týka celej Európy, že my by sme radi pomohli, ale najlepšie by to bolo, keby sa to dalo len hubou. To nebude dať hubou. Nebude dať hubou, samozrejme. Všetko, každé... To je ako s charitou, ako so všetkým. No tak ak chcete pomôcť, bude vás to stáť nejaké peniaze, samozrejme. Vy ste členom, alebo teda vy ste v parlamente za opozičnú stranu Most Híd, ale keby teda došlo k nejakým sankciám Európskej únie, na ktorých by sa teda zrejme podieľalo aj Slovensko, lebo predpokladám, že by naša vláda, aj keď môže mať iný názor, že by keby došlo k nejakému kolektívnemu postupu, takže by z neho neodstúpila. Vy by ste ako aj opozičný politik, ale vplyvný predseda zahraničného výboru prijal túto zodpovednosť, že by tie sankcie poškodili ekonomicky Slovensko, keby vás ste boli zatiahnutí do tohto rozhodovania, naozaj by ste museli prevziať tú zodpovednosť, pretože tu ide naozaj, povedzme, že určité množstvo aut sa vyváža, samozrejme, čo by mohlo sa odraziť na nezamestnanosti a tak ďalej. A prevziať zodpovednosť, no tak nemôže sa nikto vykrútiť zo zodpovednosti formovanej, by som povedal, na úrovni Európskej únie. My nemáme šancu povedať, ale na tomto sa nezúčastňujeme. Lebo my sme členmi Európskej únie a v tom okamihu, keď Európska únia ako celok, a iba ak príjme Európska únia niečo ako celok... Tak na to hovoria naši suverenisti, majú to, že sme stratili ako slobodnú vôľu, že Európska únia niečo príjme a teraz my tam, to je Sulíková retorika, že teraz čo Európska únia niečo príjme a teraz idem ako noh sledí, psíčkovia. Viete, to je takto, že Sulíková retorika, no my v Bratislave máme také trhovisko na Miletičovej ulici. To je veľké trhovisko a tam sa pri stánkoch s vínom schádzajú štamgasti, ktorí mudrujú. A toto je ekonomické myslenie na úrovni Miletičovej ulice a trhoviska. To je nezmysel pre Boha.
Veď to, že sme v Európskej únii, má neskutočne veľa benefitov. Áno, samozrejme, keď sa človek ocitne v nejakom spoločenstve vzájomne zviazanom, no tak príde o čas slobodných rozhodnutí. To je tá cena za to, že sme súčasťou niečoho. Upozorňujem, že samostatnému štátu, ktorý by nebol v tom spoločenstve, hrozia o mnoho horšie veci. No. Napríklad zo strany Putinovho Ruska, ako teraz, keď v tom spoločenstve je. Teraz naozaj, keby sme boli v tej situácii, že nesme v NATO a nesme v Európskej únii, a tá istá situácia, tak sa je pomaly čas aj pobaliť preventívne nejaký kufor, lebo predsa len to Slovensko je takto, no. Zrejme bezpečnejšie. Dobre. To je podstata tej veci. Hovorím, že sloboda, teraz myslím, sloboda nie tých mikroekonomických rozhodnutí, ale sloboda ako taká, fyzická sloboda národa, štátu, občanov, ona niečo stojí. Ďakujem vám pekne. Ďakujem aj ja. Možno budeme v tom pokračovať, lebo zdá sa, že tá situácia na Ukrajine tak skoro nekončí. Vážení a milí diváci, toto bol František Šebej, predseda zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky. V tejto chvíli mi už zostáva len sa rozlúčiť a zaželať vám príjemný zvyšok dňa a dobrú noc. Dobrú noc.